Náš kolega Daniel armádny kurz úspešne zvládol. Pred odchodom mal 8-kilovú nadváhu. V Lešti zhodil za 3 dní 3 kila. Fešák, čo poviete? Pri kurze prežitia v lese sa totiž človek veľa nenaje. Spokojným spánkom sa to tiež nepreháňa a namiesto obvyklého sedenia pred počítačom tam hrstku slovenských novinárov čakali kilometre pochodov a iné útrapy. Rozumieš, ja pacifista, civilkár. Veru, priznávam, uniformu slovenskej armády som mal na sebe prvýkrát a Fungl Nové Kanady dúfam naposledy. Celé to ale začalo veselo. To bude žúža. Ja nemal by som nadávať, keď to chceme vysielať, že? No, ja mám pocit, že som už schudol 5 kg, kým som zložil spacák. V Ústave špeciálneho zdravotníctva a výcviku nás privítal jeho riaditeľ, brigádny generál Pavol Maslík. Prvý kľúčový program je výcvik a príprava špeciálnych jednotiek. Túto činnosť vykonávame pre všetky silové rezorty na Slovensku. Tento muž, major Patrik Žitník, šéfuje výcviku. Nielen nášmu, aj tomu pre barety a kukláčov. Ak si hovoríte, že na to nevyzerá, neviete, o čom hovoríte. To podstatné je v hlave, v mysli a nie v 2 kubických metroch svaloviny. Generál Maslík a major Žitník sú zároveň jediní, koho tváre môžeme ukazovať. Ostatných inštruktorov z pochopiteľných bezpečnostných dôvodov neuvidíte. Dozvedeli sme sa základné pravidlá hry zvanej kurz prežitia, rozdelili sme sa do dvojíc a do lesa som už odchádzal s fotografkou Petrou ako tím Líška 5. Všetci fotia zadky, no. V tak krásnej prírode, aká na Lešti je, sa je na každom kroku na čo pozerať, ak máte čas. My sme sa dosť náhlili, pretože naši inštruktori nám museli v podstate v priebehu niekoľkých minút ukázať a vysvetliť to, čomu sa vojaci venujú niekoľko dní až týždňov, ako napríklad orientácii v teréne bez mapy a kompasu. Je o 12. v zimnom čase, o 13. lebo je hodinový posun, letný zimný čas, o 13. hodine nad juhom v letnom. Cestou zo skál nás sprevádzal jemný dážď. Mimochodom jediný počas 3 dní, napriek našim pôvodným obavám, že budeme celý čas moknúť. V suchom lístí som našiel nožík a keďže bol obyčajný kuchynský a ja som mal pri sebe 2 vlastné, kvalitné, ochotne som ho poskytol kolegovi z týmu Líška 7. Pred sebou sme mali lekciu o vode. Vodu potrebujete viac ako jedlo. Je dobré zobrať si vodu do zásoby čo najväčšie množstvo. Neviete, kedy v budúcnosti sa zase k vode dostanete. Napriek tomu, že v Lešti je možné piť vodu z každého potoka, naučili sme sa základný spôsob úpravy vody. Zíde sa, ak niekedy budeme nútení piť vodu z neznámeho zdroja. Vodu treba najprv precediť cez sitko z prehnutých stebiel tráv, čím sa zbaví väčších nečistôt, zeminy, kamienkov, vodných živočíchov. Potom ju treba opatrne preliať cez kus tkanej látky s uhlím. Pomocou noža vytvorím jednoduchý uhlíkový filter a uhlie ako také nafiltruje, naviaže na seba chemické látky. Posledným krokom k príprave pitnej vody je jej dôkladné prevarenie. A tak, keďže na rozdiel od mojej šatky z neba už nekvapkalo, pustili sme sa do zakladania ohňa bez pomoci zápaliek či zapaľovača. Brezová kôra dokáže hotové zázraky a keď máte pri sebe strelný prach z náboja, podotýkam u vojakov a vlastníkov zbrane je to samozrejmé, postačí vám kus obyčajného drôtového pletiva. Ťaháte, dokiaľ nezačne dymiť a tak čudne vrzgať. Teraz sa len odparuje voda, to je nič. Ak sa roztrhne, aj tak ho obchajte rovnútra. Teraz som to rovno. To je všetko. Nech sa páči, otázky. Dozvedeli sme sa, že 2 rovnako veľké kusy dreva cez ohnisko sú oveľa lepšie na varenie v ešuse ako pokusy zavesiť nádobu na oheň. Tie sa často končia prevrátením a pádom. Major Žitník nám potom porozprával o dočasných prístrežkoch v lese. U prístrežku je nutné si uvedomiť 3 základné veci. Prvá vec je, aby ste spali prirodzene, to znamená na rovnej podložke. To je prvá vec. Ak máte podložku, ktorá je šikmá, vždycky dajte hlavu tam, kde je vyššie. Druhá veľmi dôležitá vec je dobré byť otočený tým smerom, alebo tak orientovať prístrešok, aby ste mali najväčšiu škálu videnia do priestoru, z ktorého ste prišli. Keď sa niečo deje, ja len otvorím oči a okamžite vidím do toho smeru. Nemusím sa ja prehádzovať a spôsobovať nejaký hluk.
Ďalšia veľmi dôležitá vec je všímať si vodu, kadiaľ by tiekla, keby začalo pršať, alebo sa tu niekde vyskytla voda. Major Žitník použil pri ukážke aj moju novúšičku nepremokavú celtu. Pekná však, škoda len, že meria 1,85 x 1,85 a ja takmer 2 metre. Každý prístršok má svoje výhody, treba tak povedať, áno. Citlivé nohy a pochodovanie v Nových Kanadách nejdú dokopy. Moja parťáčka z lyžiackého tímu číslo 5 sa preto rozhodla využiť služby zdravotnej sestry, ktorá na nás dohliadala aj v hlbokom lese. Tak vám dám na to antibiotickú mastičku, dezifikujem to najprv. Dám toto betadine, a ešte toto dáme. To farby, nie? Počkajte, jaj, au! No? Ja už sem nejdem. To je hanba teraz. Kým som čakal na obhliadku svojich vznikajúcich otlakov, vypočul som si majorovú radu o metóde prešívania. Prepichnúť a dať tam až spojiť tú nitka aby tá nitka bola v tom otlaku a tým pádom, keď sa znova ten otlak začne vytvárať, tak tá nitka zabezpečí, aby... to vymokla cez tú nitku. Presne. Ak tam vlastne tú kožu nedáš preč a necháš ju tam a len to prepichne z jednej z druhej strany, dáš tam nitku. To je dobré. Systém niť cez +GR som si o niekoľko hodín mal šancu vyskúšať. Aj som tak urobil a naozaj to funguje. Navyše to vyzerá celkom zábavne. Zábavné. Týmto prídavným menom by asi naši inštruktori počastovali viacero našich výkonov. Napríklad, keď prehorelo poleno pod našim ešusom. Koniec prvej